Dobre, takže toto je o tom, ako som v Minecrafte tajne podvádzal. Takže ideme do settings. Tak. Dáme video. Ideme dole. FOV 110. Tak, potom dáme Virus Controller. Dáme úplne dole. Tam je, že walk backwards. A dáme si toto tlačítko. Takéto. A máme hotovo. Môžeme ísť play. Takže servers, The Hive. Ten s tou červenou postelou a pozadie má zelené. Musíme čakať, kým sa mi to nalokejduje. No čo? Toto nejde. No konečne. Loading survive. Takže. Ježiš, ja som jaký. Dáme si settings v chate. Text to speech for chat. Vypneme. Font. Noto Sans. Size 20. Align spacing 2,3. Potom dáme chat color green a my Mentos color green. Tak to je všetko. Vypneme. Dáme si Bedwars. Ježiš, aký som rýchly. Dáme si Bedwars. Nebojte sa, za toto nedostanem ban. Predtým som hrával Squads alebo nový update, máme banner. Odskúšam to. Idem na parkour, ja som parkour pro. Takže zvládnem to bez problémov. Tak asi nie. Nikdy som nerobil parkour v FOV 110, takže bude to ťažké. Mám to, yes. Ne. Radšej tu počkáme. Nepozerajte môj overview. Päť, 4, 3, 2, 1. Yes. Manor. Čo, my sme iba traja? To jaký bedlak mám. Yes, máme ten automatic bed defense. Máme ten skoro najtvrdší kameň zadarmo. To je Deep Slate, Obsidian je najtvrdší. Ale to je až moc taký, tak preto nám dalo Deep Slate. Ale dokážete tým má default, teda nie. Idem greenom. Ne, oni tiež majú to, ale... Ne. Akože, fakt. Prečo sa mi tam pridala jeden deck?
Musím sa s tým zlepšiť. Ideme do stredu. Môžeme ísť asi červeným. Červený ide k nám. OK. Čauko. Ne. Hello. Yes! Ta. No. Yep. Musím si nakúpiť veľa vecí. 32 zlata, to by bolo dobré. Musím ísť na diamanty, aby som mal železný meč. Neviem, kde sú tu emeraldky. Musím to tu preskúmať, lebo som tu prvýkrát. Idem redom. Alebo nie, idem elevátorom. Skúsim ten Pro Parkour Challenge. Nikdy sa mi to nepodarí. Dám si challenge. Keď teraz zomrem, tak ďalšie kolo musí mať fall 30. To bude dobrý challenge. Ježiš, idú za mnou červenú, podľa mňa si... Home! Bez srdíčka. To vážne, nikto u nás není. A oni idú stále za mnou a zničia nám posteľ. Ne! Uhni, choď preč. No... Akože, a teraz nám zničia posteľ, klasika, a teraz ma zabijú a bude mať fall 30. On si ma nevšimol. Haha, ja som si pozrela svoje veci späť a svoje solky. To čo bolo? To kto bol? Asi nejaká glitch. Yes! Konečne. Konečne máme železný meč. Ešte si niečo kúpim. Ešte si spravím. Čo si kúpim za jednu z diamantov? Vinčarská bude dobrá. Yes, toto sa mi bude hodiť. Yes. Čo to nejde. Aha, nemám žiadne kocky. Idem červeným im to vrátiť. Ja im zničím posteľ. Oni to tu není. Čoko, joink. Oh no, dám to. Dám železný meč preca. Joink! Oh no. No! Ty koko. Utekaj. Risknem to. Dúfam, že nejdu za mnou. To by bolo strašne zlé. Geriny nie sú doma. Ne. Viete, čo to znamená? Áno. To, čo som práve nechcel.
video fall 30. Takže musíme si dať fall 30. Toto bude strašne hard. OK, new game. Ježiš, to je jaké. Ja som ani jednu blokovú jumpku nedal. Zase mano. Ježiš, to je jaké všetko. Videli ste to, že... Ježiš, to jak pomaly chodím. Ty, jak sa tam točíš, kamo, netoč sa. Dám to. Tak nedal som to na čas. Musím ísť hneď. Musím nájsť tie emeraldky. Musím ich nájsť. Aha, nič tam nebolo. Čo? Ty kokos. Prečo je tam randomne uprostred cestičky modrá kocka som chcel povedať. Idem k inom zase. Hello! Joj! Musím už skončiť video. Zomrel som a už nemôžem mať menšiu ani väčšiu fall. Takže musím už skončiť to vaše video. Teda moje video. Rastigomao sa s vami lúči a zvyšok dňa sa majte lepšie a čauko!